Aiden Scouting Network, scouting platform and global data analyst. Specialist. Professionele Hoogtepunten. Alebo rozumel i hneď, pretože je to futbalový podaví. Professionele Hoogtepunten. Record your message after the tone. Nachází Siciliu, vrací Jurečkovi a tyč. Ale rychlý útok. Slovácká, to je já. Dneska byla ta velká možnost. Pozor na túto príležitosť. Opäť strieľaný center a veľmi nepríjemná lopta do Ondek. Dáva špatnú synápku a jednou je to útok do otevrenej obrany. Veľmi dobrý balón Jurečka, jak to využije? Jurečka a... Professionele Hoogtepunten. Cesty vedou k katastrofě. Dostatečně dobré.
Professionele hoogtepunten. Aiden Scouting Network.